A indícia je? Otlaky sú zaručené. Chodí v chrabici. To je fakt ťažké, vymente nám hostia. Naučiť a vrátiť. Pýtaj sa, či som to schopný sa naučiť aj ja. Mám to príklad. Nemá význam, Maroško. Náš tajný host je sám. Sám. Žije aj v cudzine? Áno. Vyštudovala Vysokú školu muzických umení? Áno. Je z Prešova táto herečka, ktorá tu u nás sedí? Áno. Inkognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.